Kaďal sa tam ide? Hore. Tam nejako hore hýbajú. Tam keď bola taká lepšia špára, kde sa máš zakvačiť, kurva, tak by si to dal možno, ale... Na to jednej ruke vysíš do piči a nohami sa nezapieráš, ale to musíš vyzhybovať na jednej ruke. Musíš pre mňa. Oho. Zatkni sníh. Postav sa právačkou doprava, do oného. Do steny. Václavu si vyhodíš. No veď. Peťo, dávaj mu komentár takto. Na to si expert ty. Ty môžeš aj komentovať, nie? Popri istení. Môžem, ale to ma nebude tak počuť. Prečo, pozeral si moje videá? Nie, počul som dneska. No. To pekné prechytenie. Tam, kde je skoba bola, tak? Tam to drží ako sviňa. Ja som vysol na nej na jednej ruke. Pomalý. Dúfam, ide ako skúsený športovec, máme. Nie to žuje zbytočne, aby nenadbadá sklo hneď na fotku. Pravím, že dáš 4 kroky a už je hore. Aj, moje to bolec, ja to furt vravím. To starý Janošik. Dávaš tým hrotom zabrať Boha, riadne kope. Nevyhocujem. Kde si sa tu dal? No to práve neviem, práve nad tým rozmýšľam, že kde som tam bol. Nie v tej špáre tam dali, no? Kde tu? Tu, tam. Alebo možno vyššie, ja neviem vôbec, nechám teraz ako takto, zo spodku ti to nepoviem. Ale nižšie ho daj, trošku nižšie. No a teraz už ideš iba na ruku. Toto je to. Boha, ten to tam dá do tej. Ešte kúsok. No. Poď, už to máš. Neboj. Tú pravú, čo sa ti trasie, môžeš dať do toho, na tú skalu. Tam trošku vyššie. Cez koleno. Boha, drevo mi
Krista, už som tam bol. A už si ho mal, kurva. Piči aj s opňom. S opňom? No, vyletel mi z dreva. Piči aj s opňom. A teraz znova to najťažšie územie bolo. Banda nič? Kurva ma sereš. Počkaj. Ja čekám. Boha. Normálne som v šoku. A kde si už mal hore v tom pni? Hej, Práchni menom? z opňa mi vyletel. Aj no. Som mu dôveroval. Vidíš? Nemôžeš hodkomu dôverovať. Takto choď na široko. Nechoď do jednej strany nohami, daj si na široko nohy. Že? Nedočiahneš na široko? A pôjdeš na trenie do hora. Piči aj s opňom. Čo to bolo? Ďalú máš dobrú. Nedávaj s opňom, ale daj dačo druhé tam. No to je borec už hore. Jo tam, ja to furt vravím, borec nakoniec. Ja to furt vravím, boha. Šampión. Teraz si to iba v mušej váhe, no ale možno na skrype. Niekto do tej skaly tam si dieru nespraví, keď budeš kopať. Kde už ideš? Wow! Kámo, je to Nie je fajn. to downside, ale dal som. Dobre, OK. idem spútať auto, hej? A prečo nezlaníš? Nespustím ťa. Čo ideš robiť? Ideš dolu sem, či čo?